Čaute, vítam vás u nového videa. Dneska to bude také krátke video, v ktorom teoreticky si namontujem plynové lánko, aj lánko na sytič. Skúsim to tak nastaviť. Chcel by som vyskúšať zrepasovať brzdový valec, ale neviem, či sa mi podarí odzdušniť brzdy, keďže je vonku dosť také sichravé počasie, aj trošku prší a nemám okna, takže auto si teoreticky nemôžem ani dať vonku. No a tu v garáži tak veľa priestoru nemám, takže aspoň si to skúsim zrepasovať. Možno si vymením ešte manžetu na poloosi, ktorá sa mi roztrhla, a to opravím ešte ten brzdový spínač, tie kabliky, ktoré sa mal zle zapojené, toto by som chcel opraviť. No a uvidíme, že čo ďalej. Dolejem vodu, skúsim odzdušniť systém. Skrátka, chcem to dneska dajak pripraviť tak, že v budúcom videu už by som v podstate dokončil len posledné veci. Skúsim dneska nahodím tie predné svetla, smerovky a také veci, takže je toho dosť, ale není to také extra pracné a idem sa do toho hneď pustiť. Uvidím, čo do večera stihnem, no a uvidíme, či sa nám podarí nejaké pekné video. Lánko v podstate mám prepchané a zistil som jednu vec. Keď si zoberiem toto lánko, ktoré tu bolo predtým, tak je jasne vidieť, že je hrubšie. Takže v podstate toto tu lánko aj je také úplne tvrdé. Také, keby ani vôbec tam nemalo byť. Skôr mi to pripadá, že toto lánko, ktoré bolo na plyn, bolo pôvodne na sytič, alebo niekto sa pomýlil pri kúpe, bo fakt toto je jak čistý drôt. No toto nové je pekne ohybné, tenšie, takže snáď toto by malo byť to správne, no a podľa mňa s týmto to bude fungovať o mnoho lepšie, takže uvidíme. No ale mám ešte jedno také a teoreticky môžeme si ho dať na sytič. Uvidím, že jak sa mi to podarí, ale podľa mňa to bude fungovať dobre. Ja hneď zistím, že či sa mi ten plynový pedál vracia alebo nie. Takže plynové lánko mám vymenené. Akurát som zistil, že tu má ísť taká zavláčka a na starom motore som ju mal, lebo mi ten Bowden celý padal dole. Tak som vzal zo starého motora a teraz už funguje presne tak, jak má ešte ten sytič. Ale žiaľ Bohu, pri teste sa mi... Jak som cúval z garáže, mi spadlo svetlo tu zo zadného pláta a sa rozbilo. Nečakal som, že sa rozbije, takže asi takto som si zarobil. Takže kto by mal doma také náhradné svetlo, môžete mi ho predať, budem len rád. No a ďalšiu vec, čo budem robiť, si zrepasujem tento brzdový valec. Znútra nebol vôbec hrdzavý, takže len sa zasekoval. Počistím tieto časti jeho, aj vo vnútri som to vyšmirgľoval a ešte to budem ďalej šmirgľovať. Počistím ho zvonku, no a dúfam, že teraz už bude zadok brzdiť, no.
No takže z toho škaredého zeleného hrdzevého posilovača je momentálne takýto pekne vyleštený posilovač. Idem si ho ešte nastriekať a myslím si, že bude to super. No a mám tu už brzdový valec, takže asi takto vyzerá. Uvidíme, či bude fungovať. Už konečne, keď som skúšal, tak vzduch mi to tlačilo. Nalakovaný s čiernou farbou a s bezfarebným lakom. No a takisto tu mám posilovač, takisto nastriekaný na čierno a nalakovaný s bezfarebným lakom. Oproti tomu, ako vyzeral ten starý, tak asi takto vyzerá tento. Krásne, nejaká hodinka a pol roboty a vyzerá to úplne ako nový diel.
takže asi takto to vyzerá. Pekne zrepasované, vyčistené, premastené. Takto nejak som si to predstavoval. A idem to teraz namontovať. Takisto dám valec. No a už konečne snad tie brzdy budú fungovať. No však také budú mať. Však také budú teraz. Dobre. Black Edition. Black Light Paint Spray. Čakaj ešte. Čakaj, musím na bandásku. Nič Marek, nič, že budem hovoriť, toto daj do videa. Trošku opasne som to. Marek a jeho skúsenosti so sprejmi. Ty keby prvý raz spray mal. Ty, to ty vieš? A tebe dali vypovedť z školy. A jedno ty z Gabor. Aká fuka? Funda. Luka. Funda, káva, Kevin, Duk. Tebe Duka. To, co som dalo, nepočul. To nie dobre bude. Bude, len to nechaj vyschnúť. Aj to ten sprej, on je najprv šedý, až potom černá. Detaily. Mohol by som byť youtuber. No, asi ne. Neviem, tyko. A to sú foliové, nie? Jak takedy guľak zaparkuje po Tesku, takomu strhnem zadné svetla červené. Foliové. Nestrhneš. Boky, kamo, boky. Dobre. Wow. Wow. Čo ti dáva? Toto bude jak dobre vyzerať. Jak ja, sprcha. Nabíjaš baterky 3 hodiny. Tak svetla mám hotové, ale som sa rozhodol, že ešte dám spodok na tmavo, trošku čierno a vtedy to bude super. No aspoň dobre, že sa mi tamto rozbilo, lebo som mal možnosť tieto konečne upraviť. No takže nakoniec som zvolil takúto variantu svetel. Vždycky sa mi také páčili, tak teraz som použil tieto čierny sprej a červený. Za mňa paráda. Ešte jak to bude na bielom zadnom čele, tak určite sa to bude páčiť aj vám, takže super. Škoda, no škoda toho rozbitého svetla, ale aspoň ma to donútilo zrobiť si tieto krajšie, už aj nalakované bezfarebným lakom, takže super. Posilovač namontovaný, idem namontovať spojkový valec a brzdový, zapojiť to a už len dúfať, že to bude brzdiť. No takže mám to namontované, všetko a už len to zajtra odozduším, dneska to už odozdušovať nebudem. Som zvedavý, či to bude brzdiť, tak snáď bude pán Boh pri mne stáť. No a aj keď som mal namontovať predné smerovky, tak som ich dneska nenamontoval, namontujeme si to zajtra, takže v budúcom videu. Takže z dnešného videa je to asi tak všetko. Takže pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber a vidíme sa na budúce. Čaute.